Ahojte priatelia, Subnautica je späť a náš boj o prežitie pokračuje. Ideme ďalej. Dnes sa vydáme pohľadať vodnú nádrž, ktorej si budeme môcť chovať a rozmnožovať rybky, čo nám uľahčí život, to mi môžete veriť. No a upgrademe zásobu kyslíka a na záver vyrazíme preskúmať základňu posádky Degassi. Bez ďalších okolkov, poďme na to. No a ako môžete vidieť, tak prvá vec, ktorú som spravil je, že som tu postavil aj ďalšie chaluhy, respektíve postavil som tento vonkajší záhon, kde som mrskol chaluhy, rozmnožoval som aj tieto naše výtrusáčky fialové, no a urobil som vnútri pár zmien, na ktoré sa pôjdeme spolu pozrieť. Takže ideme na to. No a prvou teda takou väčšou zmenou je, že som tu porozhadzoval pomerne dosť okien a trošičku som tu upravil tú bezku znútra, aby sme to mali trošku atraktívnejšie. Takže nahádzal som sem okná, aby sme videli tú krásu prírody aj vždy, keď vystúpime zo Simotu, respektíve z nášho ananásu. No a poďme teda na takú menšiu túr, inak neviem, či si to uvedomujete, ale toto je vlastne prvá fotka, ktorú som spravil hneď v prvom dieli našej vejsky úplne prvej, takže toto je tu pamätná vec, ktorú som sem mrskol hneď v prvom dieli a ostane to tu na furt. No, poďme na to. Prvú vec, čo by sme mali vyriešiť, sú staty a ja som chcel na to počkať s vami, pretože mám pre vás teda upgrade, čo sa týka vody. Ako ste si mohli všimnúť naposledy, v podstate v poslednom videu, keď sme boli na ostrove, tak sme doniesli so sebou aj tieto koralové rúry. No a ja som bol vonku nazbierať trochu soli, takže kombinácia týchto dvoch vecí je dezinfekcia a z dezinfekcie si viete spraviť vodu. To znamená, že oveľa viacej vody. Pozrite na to. Jedna, urobíme si rovno dve, pretože s tou vodou bol pomerne dosť veľký problém. No a teraz máte vlastne dve dezinfekcie a keď sa pozriete do fabrikátora, túto je voda, tak z tejto jednej dezinfekcie získate 355 ml dezinfikovanej vody, ale v dvoch fľašiach, to znamená, že 700 ml v podstate získate. Čiže instantne, že 1,5 litra vody máme hneď teraz z dvoch tých korálových neviem čoho a zo soli. Takže toto je určite výborná vec, poďme to rovno vyriešiť. Pozrite sa, 4 vody, perfektné. Dobre, ďalej, trošičku som tu to tu nadekoroval a postavil som konečne modifikačnú stanicu, pane bože, trvalo mi to, hádam, od prvého alebo od druhého dielu. A môžete si tu vyrábať tieto upgrady, no a v podstate termonôž, ako si môžete všimnúť tam dole, už mám hotový, ten som urobil offline, na to potrebujete vlastne jednu batériu a teda ten základný nôž na prežitie. No a čo sa tu dá ešte robiť, sú tu rôzne športové plutvy, alebo napríklad vylepšenia tých ponorov jednotlivých právnov, kyklopa, aj tuto je Simod 2, 3 úroveň, ale na to ešte nemáme veci. My sa dneska pozrieme na toto, ale to bude trošičku neskôr, pretože túto veľkokapacitnú lahvičku chcem. Takže trošičku som toto vydekoroval, máme tu nejaký plagátik, posteľ som tu presunul, celé som tu presklil a dal som sem stôl. Vidíte nejaké tie dekorácie, ktoré som ponachádzal, myslím ešte na Aurore. No a tuto je v podstate taký akože stolík výhľadkový, takže čistá paradička, páči sa mi taká juta, asi si ju tu aj nechám, však je to úplne jedno. A tak, dole som urobil zmenu, poďme sa na to pozrieť. A tá zmena je tá, že bioreaktor odtiaľto zmizol, postavil som tu vnútorný záhon, ktorý som vlastne naposledy v poslednom videu objavil na pevnine, ale zabudol som ho sem mrdnúť. No a v podstate všetky semiačka, ktoré som mal, tak bam som to sem vysadil a pozrite sa na to, keď si dáme tento cibulkový strom, dáme si z neho 3 kúsky, sakra, nech by sme aj niečo vidieť mohli, a dá to 8 jedla, 10 vody, takže pozrite sa na tie staty, okamžite je to lepšie, ešte jeden. No, koľko z neho padne, neviem, nechcem to radšej vedieť. Jedlo sa vám doplňa, pokiaľ máte 95, teraz zjem 8, budem mať 103, voda ostáva na 100 maximálne. Ale teda máme tu aj takúto záhradku, aby som to tu zbytočne neobkecával. No a ďalej sa poďme pozrieť tiež. Nahádzal som sem nejaké tieto krásne zelené steny, nech nám tu trošičku osviežia a zase všade okná, tu som dal ešte jeden výstup, tam už kde bude kyklop. A ako môžete vidieť, tak nahádzal som tieto bezpečnostné dvere, alebo jak to povedať. A v podstate oni slúžia na to, že vám spevňujú bejsku, pretože vždycky keď plesnete nejaké okno alebo postavíte nejaký výstup alebo čokoľvek, čo je externé, tak vlastne vám to klesá. My sme teraz, myslím si, že úplne na hrane, že iba štvrť mám rozdiel, ale nahadzoval som tu tieto dvere a poďme sa pozrieť spolu aj tuto doprava. Pozrite sa na ten krásny výhľad, pretože tuto vpravo som spravil teda ubikácie, tak jak som ich slúbil. No a poďme sa pozrieť na to. Tie napravo a naľavo sú už otvorené, tie vám ukážem potom, ale pozrite sa na to, čo som vymyslel.
Tak, vlezete dnu a je tu čistá paradička, je tu jedna posteľ, je tu táto zelená stena, máme tu aj okno, takže človek si môže aj pokúkať trošičku v noci a tak ďalej, môže ho tu aj niečo fajného vystrašiť. No a tuto ešte máme blueprint fotorámčeka, ktorý ale stojí jeden medený drát, takže to je pomerne drahá záležitosť, to ešte riešiť nebudem, ale do každej kajuty v podstate vložím aj nejaký ten fotorámček, takže tak. Všetky ostatné kajuty vyzerajú rovnako, postupne ak budeme hľadať a nachádzať možno aj nejaké skrinky, tak to sem budeme hádzať, ale myslím si, že celkom slušné, čo poviete. Za mňa úplná paradička, no a poďme teda ďalej, tuto nemáme nič ešte a poďme dole. Čo sa týka tejto strany, tu sa nezmenilo absolútne nič, jediné na čo som vlastne sa zameral, aby som chcel trošičku upgradenúť aj toto, ale na to máme ešte asi dosť času, lebo magnety tak skoro nenájdeme, je upgrade, ktorý tento hot chip. Tento hotchip v podstate znamená to, že vy keď si ho vložíte tuto do tejto posledného voľného slotu, tak vlastne tuto keď začnete vyhľadávať nejaké tie súroviny, tak vám to v podstate bude aj vonku ukazovať, že vy budete si plávať vo vodičke, bude vám to ukazovať. Pokiaľ ten hotchip nemáte, tak vám len tuto ukazujú pontíky a to vám je vlastne predplatné, takže potom pôjdeme. No a sem som teda hodil bioreaktor. Hodil som sem aj nejakú skrinku, keby bolo treba na nejaké palivo. No a zatiaľ som bol ešte túto kúsok nazbierať tých, neviem čo sú to plutváci, či čo sú to a nejaké rastliny a hodil som to sem, aby sme zatiaľ mali, pretože budeme aj toto dneska riešiť, ale k tomu sa vrátime neskôr. No a ja si myslím, že už toho obkecávam pomerne dosť, takže podľa mňa by sme sa mohli zvrhnúť aj na to, čo som chcel. Sakra, ešte sa to strácam trošičku, budem sa musieť nahádzať aj nejaké tie šípky. Takže tak, dobre, vodu máme poriešenú, jedlo máme poriešené, myslím si osobne, že sa môžeme ísť mrknúť aj von. No a ešte jedna vec, ako viete teda spevňovať v basku, sú tieto tvrdené oceľové pláty, alebo jak to nazvať, môžeme si to predviesť. Ja na to nemám teraz momentálne materiál, ale je to, že litium a 3x titán, to keď sem plesnete, tak v podstate vám to myslím, že zvýši kapacitu tej pevnosti trupu, myslím, že až o nejakých 6 alebo 8, teraz som si není istý. Takže to je úplne perfektná vec, ale litium len tak skoro nenazbierame ešte, respektíve nie len tak ľahko. No a ja si osobne myslím, že my by sme sa mali vydať veľmi dôležitým smerom a ten smer bude východ, pretože zhruba na východ pomerne dosť ďaleko, možno 1,5 km je vlastne, by mal byť vrak, ak sa nemýlim, a okolí toho vraku by sme mali nájsť dataprint alebo databox vlastne, v ktorý nám hodí vlastne ten alien container, to znamená, že nám to hodí tú vodnú nádrž, v ktorej si budeme teda môcť chovať rybky a verte mi, že to brutálne uľahčí život, pretože sakra, nenaháňaj ma tu, nehaj ma, pretože tiež tam budeme jednak si môcť aj do budúcna chovať svoje také zaujímavé tvory, ktoré budeme nachádzať vajíčka, to je úplne perfektná záležitosť v tejto hre, to ma veľmi baví. Ale čo je dôležité, tak môžeme si tam nachádzať napríklad tie ružové rybky alebo rybky, ktoré budeme používať v budúcnosti na... Sakra, toto je ono? Myslím, že aj áno. V budúcnosti na to, aby nám vlastne sa rozmnožoval ten Oculus, ktorého pôjdeme dole chytiť, pretože to je najlepšia energia, ktorá je v hre. Takže tak, no a my sa poďme na to pozrieť. Ja určite by som to tu rád trošičku obehol aj so skenerom, že čo tu máme. Či tu není niečo zaujímavé. Ale zatiaľ to tak nevyzerá. To je kový šrot, daj. No nič, priatelia, to není ono. To není to, čo hľadáme, musíme ísť ďalej. No a priatelia, blížime sa podľa mňa pravdepodobne k cieľu, ale zároveň sme samozrejme aj veľmi v nebezpečnom prostredí momentálne. Pretože vidíte tu tie elektrické úhory, ty vole, to je ťažký extrémik. A teraz sme na juhovýchode. No, neviem momentálne, ako sme ďaleko od basky, 1,5 km, no to je plus mínus, áno, tuto je veľmi dobrý bod, zachytný oheň. A tuto myslím si, že sme na mieste. A keď nie tu, tak niekde poblíž určite, ale myslím si, že sme na mieste, priatelia. Je to tak, pôjdeme sa pozrieť aj dnu, takže poďme na to. Najprv si zoberieme databox, ktorý nám dáva chovnú nádrž, výborne priatelia, tak toto je prvý cieľ, ktorý sme chceli splniť. A máme ho. Poďme vypnúť simotu svetla, poďme trošku nižšie a bližšie. Sakra, do ryby som nabúral. No a poďme sa pozrieť s týmto tu dnu, že čo tu máme. Toto sa dá otvoriť. Už keď sme tu, tak ten vrak určite prehľadáme. Nebudeme trocharčiť. Sakra, čo ma koplo, ty vole. Tak toto, priatelia. Filtračné zariadenie. Tak toto keď si nainštalujeme,
My sme závodou s vodou. Tomu verte. Čistá paráda máme, tak toto sme presne potrebovali, hen tam nás pekne niečo koplo do riti. Ale podľa mňa ešte nemáme komplet. To je cesta von, OK. Tu nás niečo môže ľahko mrdnúť, takže poďme si pozrieť, či tu nie sú prenášač energie, fajn, to je dobrá vec, keď potrebujete prenášať teplo vlastne zo zdrojov. Ale poďme mi ešte naspäť, my sme ešte není hotoví. A... sakra, čím som tom dostal od toho Tak to je riadna svinia, OK, tak my predsa len pôjdeme von. A pôjdeme do Simotu, kde máme Simot. Ananás, kde si? Tu si! Pozor na tú rybu! Pozor na tú rybu! Vypadneme odtiaľto do riti na chvíľku. A akože niečo tam ešte určite je. Ale my ťa ideme najprv opraviť, ty vole, no tak toto bolo tesné, to som nečakal. Že nás tá ryba takto, požuje, ty kokos. Fajn, ale ja nemám tu ešte účty vybavené s tebou, kámo, takže ešte ideme donútra na chvíľu. Poďme tam a kde sú tie dvere, ktoré som hľadal? Tuto sú tie dvere, ktoré som hľadal, presne tak. A musíme si okamžite nastaviť rezačku. Ty vole. No a máme to a pustíme dnu, čo tu je, pretože potrebujeme to tu oskenovať. Stázová puška, to neviem, či už nemáme, máme, sakra, ale není tu ešte jeden ten veľký oný. Sakra, tak to je veľká škoda, dúfal som v lepšie veci. Škoda, OK, nevadí. Odchádzame odtiaľto a neviem zase, kde mám ananás. Ananás, poď sem. Dobre priatelia, v každom prípade myslím si, že toto máme a našli sme tu teda aj takýto vrak v okolí, ktorého sme našli tú chovnú nádrž. No a môžeme podľa mňa aj ísť odtiaľto do prdele, pretože ty kokos, akože celkom strach. Pozrite sa na to, ty vole. Pozrite sa fakt na to, akože ťažký hardcore tento biom. A nemali by sme to veľmi provokovať, ale keď už sme tu, akože by som si to tu aj obzrel trošku. Že čo tu je. No tak toto je riadna vec. Toto je riadna halúz. A fakt môžem povedať, že krásny, zaujímavý a desivý biom. Poďme domov. A tuto čo som objavil? Čo som tu objavil? Máme? Nemáme? Povedz. Výborne. Máme. No ja musím povedať, priatelia, že tu sa normálne nachádzajú rôzne fragmenty kyklopa. Takže my si to tu možno aj obzrieme trošičku a uvidíme čo nájdem, pretože to tiež budeme potrebovať samozrejme a Nautilusa, keby som si vedel zriadiť hneď takto brzko a skoro, tak to by bolo absolútne dokonale, ale budeme to tu trošičku musieť prekutrať. Akože v tento biom je tiež nádherný, ja som tu raz mal aj bejsku postavenú a tá bola absolútne skvelá, ale to bola len taká bejska, ktorú som chcel mať ako keby výhľadňu, hej, rozhľadňu, pretože tuto veľmi... Akože je to tu dosť obmedzujúce, čo sa týka toho pohybu s kyklopom, hej, takže tak. Sakra, kde máme ananása? Ananás, poď sem a pôjdeme s tebou. Výborne, zhasneme svetla a poďme to tu obzrieť trošku zo široka najprv a uvidíme, čo nájdeme, pretože ono toto je tak kade ako roztrúsené, hej, však čo to sme našli už, neviem, či v prvom alebo v druhom dieli sme tu boli, toto čo tu je? Čo je toto? Litium, tak to je super záležitosť, yes. Tak tie poberieme, tie budeme potrebovať. Fragment, ten už máme, nevadí, aj to sa zíde. Sú tu zaujímavé veci, akože musím povedať a keď tu budete mať možnosť ísť, tak si to tu určite obzrite, pretože fakt je to tu krásne, je to tu mierumilovné, toto je najmierumilovnejší biom, ktorý máte. A samozrejme dá sa tu aj strašne veľa vecí pozbierať, fragmenty, sú tu aj rôzne celkové tie veľké rudy, sakra, deje ananás zase. Hej. Strátil sa mi ananás, pane bože, tu je, splýva s tým prostredím. A sakra, to som nechcel. Nastup. No a vlastne, čiže pozrite sa, tu je hej, hmeď hneď, čistá paráda, proste bohatý zdroj, ale je to trošku od ruky a nie je to také úplne ideálne na presuny s plavidlami, pretože vás tu všetko môže rozbiť, hej, keď si nedávate pozor, takže tak. Ale zase na druhej strane, pokiaľ to mrsknete sem na tento útes tuto, tak tu by mohla byť jaká fajnová BSK. Wow, no, ty vole.
No a priatelia, ja som sa rozhodol, že sem mrsknem jedno téčko, hodil som sem bojku, že baseka Mushroom Forest a máme to asi kilometr od svojej basky, takže prídeme si sem postaviť trošičku ešte alternatívnejšiu verziu, ale poďme teraz domov. Toto sa tu zíde, fakt nádherný spot a tuto musím povedať, že už s tým Nautilusom by mohla byť väčšia zábavička, popravde, pretože proste by bola, lebo veľký priestor. A sú tu aj nejaké life pody a pomerne dosť veľa zdrojov surovín, musím povedať, takže určite prečo nie. Poďme ale domov a my si postavíme tú chovnú nádrž. No a priatelia, blížime sa domov a ja dúfam, že mám všetky materiály, ktoré na to budem potrebovať, ale ešte rozmýšľam, že kam to ja vlastne dám. Tak to je teda halus. Jaj, tak toto je čistá paradička, jak nás ten Simot privítá, respektíve ten dog, to je úplná bomba. No, poďme spraviť nejaké zaujímavé veci tuto, pretože som aj celkom rozbitý zjavne. Toto čo? Toto, daj sem toto, aj toto. A ja si osobne myslím, že v prvom rade musím ísť vymysleť to, kam ja vlastne tú vodnú nádrž chcem dať. A potom sa môžeme ísť pozrieť na to, že si ju postaviť. Ale mrkneme, čo na ňu budeme potrebovať. A kde to je? Tuto to je. Budeme potrebovať 2x titán, 5x sklo, to by sme teoreticky mohli aj mať. Máme 3x sklo, ale máme kremíky, takže raz, 2, 3, 4. Poďme to rovno spraviť. Dáme si to sem, aby sme vedeli. No a porozmýšľam. Priatelia, ja to trošičku premyslím, že kam to vlastne ja dám a čo tu spravím a podľa toho sa rozhodnem. Ja som hneď pri vás, takže vidíme sa za chvíľočku. No a priatelia, ako môžete vidieť, tak som sa rozhodol, že to mrsknem sem a rozmýšľal som, že ako by to mohlo aj do budúcnosti vyzerať a myslím si, že by to mohlo byť celkom pekné, mám plány, mohlo by to byť viac poschodové do jednej alebo do druhej strany, uvidíme, ale poďme to teda najprv plesnúť to, čo potrebujeme. No a na to si potrebujeme zobrať ešte materiály, budeme na to potrebovať teda, čo to, 3x titán a koľko? 5 skiel, ak sa nemýlim, to litium, škoda, že ho nemám 4 kusy, tak vám poviem, ale to nevadí. Dobre, tuto doľava teda spravíme to, čo spravíme, priatelia, a to je, sakra, kde to je? A to je chovná nádrž, pozrite sa na to. Plesni to tam. Bum. Parádička, priatelia, toto je miesto, kde si budeme chovať naše rybky, ale budeme potrebovať ešte poklop a poklop potrebujeme, myslím, že kremík a titán, takže poďme si zobrať kremík pre istotu aj 2, čo ja viem, ukáž, však vlastne nebudeme to riskovať, nie, predsa. Toto máme, paráda, pretože vy sa do tej vodnej nádrže inak ako s poklopom nedostanete, to znamená, že poklop ja osobne vždycky obľúbujem na tejto opačnej strane. A pozrite sa na to, ideme dnu, my máme presne nulu, tam sme na pevnosti, ak ste videli, budeme musieť spevniť trup trošičku a pozrite sa na to, vyhodíme tam tieto dve rybky, ktoré nám dávajú vodu, hej, a uvidíte, že oni sa budú rozmnožovať a my ich tu budeme mať mŕte, koľko chceme, môžeme ich potom už len vychytávať a mať vodu, to je jeden zdroj vody, ktorý je veľmi dôležitý. Dobre, ale toto by bolo, ja by som osobne išiel vyrovnať staty a išiel by som ďalej. Takže poďme sa napapať, lucernovník daj aj 2-3 krát, prečo nie, daj aj tento cibulkový strom, nech sa najmä. Všetko pekne spapaj, super, a zoberieme ešte zo pár týchto lucernovníkov a pôjdeme ich odniesť do bioreaktoru. No, sme tu, takže mrskni to tam. Tuto hodíme do tejto skrinky ešte tento jeden a priatelia, vydáme sa na cestu. Je jedno, či je deň alebo noc, máme napapaní sme, napití sme, ideme odtiaľto preč a ideme dole do tej našej jaskyne, kde sme prvýkrát skoro skapali, keď sme si postavili Simota, ale teraz máme už 300 metrovú hĺbku a ideme tam hrdo a smelo, pretože áno, ale pozrite sa na to. Ideme tam hrdo a smelo, som hovoril, nie? V každom prípade, priatelia, toto je absolútna paráda, pretože toto potrebujeme k tomu, aby sme sa dostali k Degasi Baseke. Pozrite sa, ako hlboko môžeme ísť. Pozrime na to, čo tu je. Je tu niečo? Nie je tu nič? A keď budeme vonku, tak potrebujeme pozbierať, myslím si, že týchto okulusov, sú to oni? Okoun, áno, to je presne ono. Potrebujeme ich trošku viac.
ideálne aspoň 4. Daj 4. Štvrtý, paráda. Ideme teda ešte možno pozrieť tu v okolí, či tu niečo není. Ukáž. Litium, výborne, máme litium, priatelia, budeme potrebovať tieto veci, takže ja sa tu idem trošičku poobkúkávať po týchto materiáloch a idem to tu trošku pozbierať, pretože toto tu je zlatá baňa. Máme aj magnetít, výborne, takže budeme si vedieť spraviť aj ten hardchip, paráda. Ideme ďalej. Toto je absolútna nádhera. Teraz sa tu už nebojím, pretože máme tu... OK, akože bojím, dobre, nechaj ma. Nič som nepovedal. Ale máme tu predsa tu ten ponor hlboký, brutálny, takže fakt nemáme sa čoho stresovať. Môžeme si to tu krásne obzrieť. A ja by som veľmi rád ale našiel tu Dagasi Base-ku. Neviem kde presne, musím to ísť trošičku hlbšie pozrieť. Vidím, že tuto nič. Tak ideme ďalej. Á, pozrite sa, len som sa trošku otočil, sakra, to ma mrzí rybka. No, takže priatelia, toto je dôležitá vec, ideme von, skúsime sa nenehať popáliť touto hovadinou a takisto ako vždy doteraz, ja si to tu budem obzerať, čo sa týka tých datapadov a budem vás informovať, ale pozrite sa na to, čo máme. Aha, toto není druhý, sakra, no a sme oblbnutí. Máme tu ešte, máme lekárničko, výborne. Daj datapad. Takže toto bola správa od toho Barta Torgala, ktorý v podstate je teda ten senátor. Toto tiež niečo je. A vlastne hovoril o tom, že tuto sa mu na hovno žije, že sa mu toto nepáči proste, že bolo to lepšie na pevnine, že tam aspoň mohol niečo vypestovať, že to dokumentuje pre svojho otca, ale jeho otec mu hovorí, aby sa tu zmieril s tým, že sú tu proste. No a ideme ďalej. Takže tatko Paul Torgal vlastne toho senátora, toho Barta, v podstate sa musí rozhodnúť, pretože tá Majda, kapitánka Majda, ktorá si ich takto ochočila, tak sa rozhodla, že chce ísť postaviť bejsku do 500 metrovej hĺbky a on má 80 rokov, už nevládze, už zdochyňa a tvrdne tu, takže sa musí rozhodnúť, že či sa vrátiť na pevninu alebo ísť s ňou a určite to nebude mať ľahké, pretože si ho uvedomuje, že vlastne tá Majda ich využíva k tomu, aby spolu prežili, ale tak samozrejme ja to nejakým spôsobom rešpektujem. Bol som... no dúfam, že ma tu nič iné už nekopne, pretože ma to tu zabije. Ja som hral aj Below Zero a v Below Zero vlastne máte kontakt s tou kapitánkou Majdou a myslím si osobne, že síce je to bručon tá ženská, ale mala v niečom point, takže tak, ale o tom potom. No, ďalší datadisk, poďme na to. To je vlastne záznam Barta Torgala o tom, to je ten mladý, že zistil ako spevniť sklo, pretože keď idete do väčších hĺbok, potrebujete v podstate mať pevnejšiu štruktúru bejsky a že teda sa to robí zo stalkerových zubov. Ja už som to vedel, ale fajn zistenie, dobrá vec, čiže keby ste to náhodou nemali odkiaľ zistiť, tak máte tuto PDAčko. Dvojložková posteľ, výborne, to je presne to, čo potrebujem, pretože chcem mať dvojložkovú posteľ. Máme tu databox. Tento databox zjavne sme už v inej forme získali, takže z toho nebudeme mať nič, no a ďalšie PDAčko. No a toto bol rozhovor s tou Majdou, s tou kapitánkou, sakra, zase ma to tu koplo do riti. A vlastne toho tátka, toho profesora, že ona sa rozhodla, že ide proste dole. Že tu iba umierajú a že sa jej tu nepáči proste, že tu nechce skysnúť. Tým pádom odtiaľ to ide do prdele a keď chcú, nech idú s ňou, alebo nech si tu umrú. Takže tak. No, to znamená, že, lebo proste dejú sa tu čudné veci a ešte tá Majda spomínala aj to, že vlastne ten jeho syn objavil nejaké mimozemské znaky a signály a tiež sa rozprávalo o tom, že niečo zostrelilo vlastne ich loď, hej, to znamená, že my sme tu nepristáli a nestroskotali náhodou, je to teda už oficiálne, boli sme zostrelení, je to nejaký obranný systém planéty a ten obranný systém planéty budeme asi pravdepodobne nejakým spôsobom musieť zničiť, pretože pokiaľ sa nám to nepodarí, tak nebudeme vedieť odtiaľto odletieť. No, ja si osobne myslím, že poďme domov, pozrieme sa na to, čo sme tu vlastne získali a čo sme našli. Môžeme si postaviť možno aj nejaké to filtračné zariadenie na vodu, pretože ja už tú vodu jednoducho nechcem ani náhodou hen takto zbierať. A tie ryby sú fajn, ale zase na druhej strane, keď môžeme mať normálne filtračné zariadenie, tak určite budeme mať to. Výborne, sme doma,
úplná paradička. Začína sa mi tá bejska fakt páčiť, musím povedať. Ale ešte to bude chcieť trošičku rozšíriť. Paráda. Máme, sakra, nepadni do vody. Fajn, nepadol si. Dobre, nechaj ma tak. Poďme ďalej a čo sme to chceli? Chceli sme ísť dať vlastne do tej chovnej nádrže ďalšie rybky, tohoto okulusa. Je to tak, tuto sú zatiaľ dve, ešte sa nerozmnožili, ale to vôbec nevadí, skúsime sa vyspať, že či to niečo nezmení. Tuto hodíme všetky 4, ježiš, ja som ich zožral. Bože, ja som idiot. Ja som ich zožral. Tak, to je veľká smola. Dobre, sorry priatelia, idem to znova nachytať. Pane Bože, no môžem byť takýto tlk, že ja to tam horko ťažko nazbieram, ty vole. A no, dobre, nevadí, sme doma. Sme doma, pane Bože. To sa len nemôže stať. Nevadí, dobre, teraz prosím, dávaj bacha na to. Nezožer ich. Takže, sme späť. A pozrite sa, raz, 2, 3, 4. Dáme ich tam, nech sa tu množia a uvidíme, čo sa s nimi stane, ako rýchlo sa rozmnožia. Máme tu aj nejaký signál, predpokladaná základňa Legacy, fajn. My ale budeme potrebovať signály ešte najprv trošičku iné, takže tie budeme riešiť neskôr a poďme sa pozrieť túto. Pretože my budeme mať dosť materiálu, máme 3x litium, 1x litium ešte niekde bude, kde je to litium, daj to sem. Výborne, máme 4x litium a máme veľkú kyslíkovú flašku, dajú dole. A priatelia, pozrite sa na to, máme 45 základných a keď si dáme veľkokapacitnú láhvu, tak pozrite sa na ten oxygen. Tam a máme tam cez 200 priatelia, cez 200, 225, absolútna dokonalosť. Tak toto sa nám tiež podarilo v tejto modifikačnej stanici, ako ste mohli vidieť, potrebovali ste 4x litium a veľkú kyslíkovú lahvičku. To sme všetko mali, keďže sme ho dole nazbierali a aspoň vidíte naozaj, aký veľký význam má mať tú bejsku niekde blízko tejto Jellyfish Cave, pretože tam sú naozaj zaujímavé suroviny. Našli sme tam aj tento diamant napríklad, magnetit a zlato, hej, paráda čistá. A magnetit budeme používať napríklad na ten hard chip a na ten hard chip ideme pozrieť, čo potrebujeme a spravíme si ho. OK, takže potrebujeme na to počítačový čip a magnetit, fajn. Dobre, takže na počítačový čip potrebujeme medený drát, zlato a korál, to všetko mám, takže poďme to spraviť a ideme dole do spodného fabrikátora a dole si spravíme ten hard chip. Takže hard chip, bam, poď doňho. A priatelia, ten sa nám mrskol tuto, bim, tam už kliká, pozrite sa na to. A teraz sa pozrite na to, čo tu máme. Takže môžeme si dať napríklad, hej, ja neviem, krémik. Daj ho skenovať. A on ako bude skenovať, tak nám sa bude ukazovať v takých krúžkoch. Teda malo by to tak byť, ak sa nič nezmenilo odtedy, čo som to hral naposledy. A je to tam, pozrite sa, bam. Takže teraz vám to tu takto hádže rovno do ksichtu, že kde máte krémik, vy len vylezete, stadiaľ to. Pozrite sa, svieti to tu, šup, zoberete to a už vám tu svietia ďalšie. A takto nádherným spôsobom si v okolí bejsky viete pozbierať maximum v podstate toho, čo tu máte, hej, že nič nemysnete. Absolútna fantázia za mňa, akože čistá paráda. No nebudeme to tu teraz trošku zbierať nejak vo veľkom, ale chcel som vám to ukázať. Podľa mňa úplná parádička, pretože je to dosť veľký pomocník. A už sme v takej fáze, že naozaj budeme potrebovať takýchto pomocníkov. Takže tak, dobre, ja by som to, nechám to bežať, čak to je úplne jedno, sakra, furt tu idem do tých ubikácií. No som to možno trošku inak vymysleť, ale to vôbec nevadí. Pretože ja idem iba rozhádzať tieto dôležité zdroje, čo tu máme, ako je napríklad diamant, magnetit, to ide preč, kremík vrátime na miesto tiež, respektíve, no, ten, čo sme získali, máme tu aj zlato, to posunieme domov tiež. Čistá paráda, akože za mňa úplne perfektne funkčná bejska, môžem povedať. A chcel som sa ísť pozrieť ešte na jednu vec teda, a to je v podstate, ukáž, daj sem ešte nejaký titán pre istotu, 4 budú stačiť. A myslím, že nie olovo, ale litium máme.
Litium máme tu, zoberiem pre istotu 2 a aby ste videli, ako to funguje v podstate s tým spevňovaním basky aj live, takže pozrite sa, dáte si túto výstuž, titán 3x a teda litium 1 a sem to dať neviem, sem to dať tiež neviem, nechápem prečo, asi preto, že sú tam tie stromy, ale to je úplne ok, dáme to teda sem, raz a môžeme sem dať aj 2 a v podstate aj tak, aha, máme málo titánu, nevadí, v podstate aj tak je to aktuálne len a len jedáleň moja, ale mohol by som ju možno aj preskliť, sakra, ukáž, prehodíme to dole na bioreaktor, to bude rozumnejšie. Pecka, máme to aspoň takto zatiaľ, by som možno presunul túto výstuž tiež, ale zatiaľ vieš čo, ani nie, táto je tu ok, fajn, pozrite sa ako dlho môžeme byť vonku, úplná dokonalosť. Dobre priatelia, ja si osobne myslím, že sme toho mŕte stihli dneska, trošičku sme aj rozšírili basku, máme tu chovnú stanicu teda na rybky, boli sme pozrieť dole na základni Degasi, úplná parádička, spravili sme si hardchip, ktorý nám pozrite sa, ako nádherne pomôže pri hľadaní jednotlivých surovín, takže to je tiež skvelá záležitosť. Našli sme teda aj fragmenty filtračného zariadenia, ale to si ešte postaviť nevieme, pretože tam je myslím potrebný aerogel. K aerogelu sú potrebné tam tie výtrusáčky, čo máme zasadené, takže to budeme potrebovať teda neskôr, ale potrebujeme k tomu aj nejaký rubín a tie ešte nemáme. Poďme sa ešte pozrieť rýchlo dnu, že či náhodou sa niečo nezmenilo pri počte rybičiek, pretože ja osobne dúfam, že áno. Pozrite sa, tieto rúžové sú tu už 3, ak dobre vidím, 4, koľko ich tam je? Vidím tam len 3, ale áno, proste rozmnožujú sa. Takže to znamená, že máme odteraz neobmedzený zdroj jak energie, tak potravy, tak vody, aj keby sme odteraz už nič iné nenašli. Absolútna fantázia, ale samozrejme budeme to rozširovať. Ja tu toto vypnem, nech nás to neotravuje, budeme to hľadať potom v ďalších videách, ďalšie veci. Čo sa týka bioreaktoru, tak vyzerá, že ešte tam nejaké palivo je, absolútna fantázia. Máme jedlo, máme vodu, máme všetko, čo potrebujeme na prežitie. No a priatelia, ešte na záver spravíme jednu vec a to pustíme komunikátor a uvidíme, čo sa tam stane. Záchranný modul 12, výborne, takže LifePod modul 12 to je veľmi tiež vzdialený bod, myslím si, že je tam plus minus niekde, kde sme vlastne boli zbierať aj ten databox vlastne s tou chovnou stanicou, takže budeme sa tam vrácať, ale ja osobne čakám ešte na jeden signál a to je signál, ktorý nám ohlási, že naša záchranná loď už pre nás ide a že sa tu už nebudeme musieť strachovať na tejto planete. Na záver spravíme ešte poslednú vec a to je, že oskenujeme seba a zistíme, že významné hodnoty rôznych baktérií cudzích, OK, nežiaduce účinky, fantázia. Takže sme chorí a umierame tu na tejto planete, no už nech nás prídu zachrániť, lebo toto je čistá katastrofa. Priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, pre dnešok tu nechávame tu, ak sa vám videjko páčilo, určite mu hoďte like, potešite ma, dajte nejaký koment, napíšte, či ste hrali Subnautiku. Ak ešte máte chvíľku, tak určite mrknete aj na moje ďalšie videá, po pravej strane vidíte už top videá aktuálne a dole sú obe kariéry trénera, či už aktuálna Olympique Lyon alebo predchádzajúca FC Middlesbrough, určite mrknite, no a vľavo hore odber. Ja vám ďakujem krásne a podmorskému svetu zdar.